Minulé ľudia moji taký spokojný po jednej vystúpeniu. Išiel som vám z partiu na večeru do jednej reštaurácii. Zaparkovali sme na parkovisku a ja še pýtam toho človeka, co sme placili za parkovanie. Chlope, to je stražené parkovisko, však? Pravda, autori, pravda. Ja tu stražím, že by takto neodišiel bez zaplacenia. Spokojní sme vošli, nuka, šidáme za stôl. A kým sebe náš čašník všimnul, jak to na správnu partiuše patrí, začali sme pletkovať. Jeden hutorí chlopí. Minule som všetkým chlopom u nás v dedine nasazil parohy. Nehutor, no, spal som s vlastnú ženu. Na to do šmichu druhý povedzel. To nič, ale u nás bol prúser. Kolega prišiel po paru dňoch domu, žena mu skočila kolo karku a trepala. Prišiel si, môj drahý kocúrík, prišiel, tak som sa na tebe cešila. A naraz buchod na scénu. Buďte tam ticho, toto má každý večer počúvať. Na to hutorí treci, ja mám takého šaleného suseda. Minule prídem domu z vystúpenia, žena leží chorá v posteli, dávam kabacík do skrini a on tam. Skoro som mu po písku dal. Ošalelši, žena chorá a ty tu dzeci strašíš. Chlopi, ale vážne, hutorí štvrtý. Teraz každý podniká. Ja som sebe kúpil kravu. Ty, šofer z povolania. Radšej si sebe mal kúpiť motorku, hutorím. To bude sranda, keď sa cedzi na ulici na krave. Väčšia sranda by bola Ander, keby som dojil motorku. Na to še pýtam z nás najmladšoho, ty sluchaj, už som všetce chcel to dávno opýtať, ale furt zabudnem. Co to tým furt pošílaš domu písmo a dáš tam len čistý papier? Znaš, Ander, ľúbim ju. Ja ju strašne ľúbim. Ale nech utoríme spolu, tak jej dávam čistý papier. Konečne prišiel vám čašník, položil jedálny lístok a ochabil na slušne ďalšiu polhodinu čekať, kým sebe vybereme. Ešte som za ním zakričel. Reku, prosím vás, máte polievku na jedálnom lístku? Spokojne mi odpovedal, že už ju utrel. Chcel som dať so povedzec, ale už mi kolega skočil do reči. Ander, čom ten guľaš še volá turecký? Asi za to, že pes še volal sultán. Dajme sebe radši fazuľu, ktorý druhý. Tota mi raz zachránila život, keď som še kúpal. Popil som še, ale žena takú navarila, že me tak zdulo, že me ľahko vycáli. Nakoniec bolo po mojim a dali sme sebe kurčata. Keď ich čašník nesol, tak som na ňo kričel. Iďte pomaly, pomaly. Nebojte sa, ja sa nešmyknem. Ale nešete takú porciu, že vám ju prievan zoberiem. A ešte jedna otázka. Jak staré je toto kurče? S úsmevom mi odpovedzel, chceli ste ku kurčaťu zemiaky alebo matriku? Po oklamaniu žalúdka predložil nám účet. Dobre nás neporažilo, že režú také drahé kurčatá. Reku, a tých 5 korún priplatok, to je co? To je na kurenie, prosím vás. Však tu je živá, nie kurice. Ale chceme, viete? Aha. A prosím vás, s čím karmice to tie kurčatá? A ja by som chcel tak schudnúť. Aj hydinári nabehli na ekonomickú reformu. A ak dovolíte, môžem vám ponúknuť dobré pivo. Všetci sme prikyvli, no keď účtoval za každé pivo 18 korún, reku, toto mi jak vyšvetlíte? 9 korún stojí pivo a 9 je daň z luxusu. Konečne som ľudze mojho humorista a na druhý deň som do tej reštaurácii išiel zaš. Objednal som sebe pivo a automaticky som položil 18 korún na stôl. Čašník zobral 9 korún a 9 mi úctivo vrátil. Co, reku, dneška še neplatí daň z luxusu? Ale áno, ale nemáme pivo.